Primátor mesta Levice privítal na mestskom úrade žiakov strednej poľnohospodárskej školy spolu s partnermi projektu z Francúzska, Grécka, Poľska a Čiech. Projekt, na ktorom spolupracujú, nesie názov Agropucle. To znamená skladačka materiálov, ktoré bude môcť budúci agropodnikateľ využiť pre svojho turistu alebo akéhokoľvek návštevníka s tým, že my chceme vlastne podporiť inovatívny spôsob výučby, vzdelávania študentov, aby mali pracovné listy a materiály nie len v slovenskom jazyku, ale práve aj v anglickom a v nemeckom jazyku. Škola sa uchádzala o grant v Národnej agentúre programu celoživotného vzdelávania, ktorá požiadavke vyhovela a projekt sa mohol úspešne zrealizovať. S českou a poľskou školou sme už mali jeden projekt, na ktorom sme pracovali, a s francúzskou školou sme mali predošlú spoluprácu, takisto v rámci stáží. Grécka škola nám vyplynula ako partner v rámci Natury. To znamená, že tieto materiály sme chceli podporiť a aj vlastne tá južná časť Európy je veľmi zaujímavá pre porovnanie a pozorovanie všetkých tých zákonitostí, ktoré chceme spracovať a využiť materiály, ktoré nám poskytuje Národná agentúra v rámci celoživotného vzdelávania, aby sme tieto projekty mohli realizovať. Celý dvojročný projekt má niekoľko stretnutí, a to v každej krajine. Na záver vyvrcholí konferenciou, taktiež v každom štáte, pričom obsahu konferencie bude predchádzať spoločná dohoda. V rámci celého projektu chceme realizovať získanie informácií o pamiatkách UNESCO, Natury 2000 ako prírodných krásach a zaujímavých územiach v rámci Európy a prírodných záhrad a ekologického poľnohospodárstva na Slovensku a v ostatných štátoch Európy. Prišli sme z Grécka a naším cieľom projektu je vytvoriť materiály o jednotlivých miestach a agroturistike, spoznať kultúru partnerov, spoznať poľnohospodársky systém na Slovensku. I am the headmistress of an agricultural school in the southwest of France. And I'm here because I like to involve my school. Som riaditeľkou poľnohospodárskej školy na juhozápade Francúzska a prišli sme, aby sme spolupracovali s inými kultúrami, aby sme spoznali poľnohospodársky systém a porovnali ho. Exchange on agriculture, as a matter of fact, as well on agrotourism.